racizmu a ničiť demokratické základy spoločnosti. Allatra je len jednou z mnohých organizácií, ktoré sa stali terčom útoku Racirs. Aby sme si uvedomili rozsah problému, stačí sa pozrieť na pôsobivý zoznam nežiaducich organizácií, ktorý na webovej stránke Racirs zverejnil Alexander Dworkin, hlavný ideológ tejto antikultovej siete. Šokujúce však, za každou organizáciou, ktorú Racirs dehumanizoval, sa však skrývajú 10 000 zlomených životov. Rukami Racirs sa z bezúhonných občanov stávajú nebezpeční zločinci, proti ktorým používajú brutálne prenasledovanie, neľudské mučenie a zatýkanie. Sú to však obyčajní ľudia, ako ste vy, ktorí sa ničoho zlého nedopustili. Podľa Racirs však ich vina spočívala v tom, že boli členami nejakej organizácie. Povedzte mi, existuje záruka, že sa takáto situácia nestane aj